Pamätáte sa ešte na telenovelu Divoký anjel, ktorá kedysi valcovala televízne obrazovky? Na argentínsku telenovelu, ktorá obsahovala vyše 270 častí, sa dennodenne tešili tisícky a tisícky žien po celom svete. Nezabudnutelné postavy ako Milagros či Ivo sa stali pre mnohých z nás súčasťou detstva či mladosti. Roky však ubehli ako voda a dnes si spolu ukážeme, ako sa herci z Divokého anjela zmenili v priebehu rokov. Moje meno je Snakes a predtým ako sa pustíte do sledovania videa, dajte like, ak ste videli aspoň jednu časť tejto telenovely. Tak poďme na to! Dole do komentára mi napíš, ktorú postavu si mal alebo mala z tohto seriálu najradšej a tak ako vždy, ak sa ti video páčilo, daj like a pre viac takýchto videí ma nezabudni sledovať. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.